Takže čo sa tu dnes bude organizovať? Dnes organizujeme tvorivý workshop v rámci kampane Chceme vedieť viac o budúcnosti vzdelávania na Slovensku. S týmto tvorivým workshopom chodíme po rôznych mestách Slovenska a ponúkame dospelým príležitosť rozprávať sa s nami o tom, čo čaká školy v budúcnosti, ale ďalekej budúcnosti až o takých 25 ďalších rokov. Je tento workshop určený pre ľudí akýchkoľvek povolaní, či sú to rodičia, učitelia alebo podnikatelia, zástupcovia samosprávy. Je to otvorené pre všetkých, ktorí majú chuť s nami diskutovať o tom, čo by sa malo v školstve zmeniť za toto obdobie. Čo také sa tu môžu návštevníci dozvedieť na tomto workshope? Tieto workshopy sú skôr naozaj priestorom na diskusiu a sú skôr tak kladené, aby sme sa dozvedeli veľa my. To znamená, nechodíme s nejakým už hotovým konceptom za ľuďmi, ale pýtame sa ich na ich predstavy, na ich názory, myšlienky a také inšpiratívne návrhy zmien do budúcnosti. Tieto zbierame v tých rôznych mestách a vlastne z toho chceme vytvoriť niečo ako atlas názorov alebo mienky verejnosti na Slovensku na to, ako sa má zmeniť školstvo v budúcnosti. To bude nejaká publikácia? Bude to taký výstup z kampane, ktorý bude mať určite rôzne formy a bude aj vo forme nejakých textov, ale chceme z toho naozaj robiť infografiky, grafy a putavou formou vlastne zhrnúť tie výstupy, ktoré my nazbierame, aby bolo vidno naozaj, že k čomu ľudia inklinujú, čo si vedia predstaviť, čo si už predstaviť asi nevedia a čo by chceli, aby sa zmenilo a čo by určite nechceli, aby za 25 rokov ešte ich deti a vnúčata zažívali. Čo podľa vás je takým hlavným brzdičom nášho slovenského školstva? V tejto kampani sa nepýtame na hlavné brzdy. My sa spýtame tých ľudí a pýtame sa ich najmä na to, ako si predstavujú, že by to malo v budúcnosti vyzerať. A robíme to z jedného dôvodu, teda je tých dôvodov viacero, ale jeden taký hlavný dôvod je, že my ich naozaj nechceme na týchto workshopoch udržiavať v tej situácii a v tom mentálnom nastavení na tie problémy, s ktorými sa pasujú dnes. Najmä keď prídu učitelia zo škôl alebo rodičia, prídu s nejakou predstavou toho, čo dnes funguje, nefunguje. A my ich vedome chceme na tých tvorivých workshopoch z týchto predstav trošička vytrhnúť a chceme ich skôr tak preniesť do tej ďalšej budúcnosti, naozaj pre nich v tejto situácii až ďalekej, aby dokázali kreovať také nápady a myšlienky, ktoré keby sme sa pýtali na to, čo im vadí dnes, tak by sa im zdali nereálne. A práve z tých nápadov, ktoré oni nám poskytnú na tom workshope alebo o ktorých oni hovoria, že takto by to mohlo byť, keby sme nemali takú a takú prekážku, keby sme mali dosť peňazí a podobne. Ale práve z tých nápadov nám vlastne vypadáva celá tá mozaika toho, ako by školy mohli fungovať.